Dobrý deň, prajem, ja sa volám Peter Petrus a mojim dnešným hostom bude nový predseda Najvyššieho kontrolného úradu, Ľubomír Andráši, vitajte. Ďakujem za pozvanie. Ja som si uvedomil, keď som sa pripravoval, že my dvaja sme sa pracovne stretli pred mnohými rokmi prostredníctvom dvoch inštitúcií, ktoré už neexistujú, vyvinuli sa do niečoho iného. Vy ste boli vtedy mladý poslanec parlamentu za SDL a ja som bol mladý reportér Rádia Twist. No, potom by ste boli aj v komunálnej sfére pri Milanovi Vtáčníkovi, či už v Petržalke, alebo na celomeskej úrovni. Radili ste aj ministrovi školstva Dušanovi Čaplovičovi. A keď sme sa rozprávali už v tejto vašej novej funkcii, tak ste povedali, že tieto skúsenosti sú pre vás užitočné, pretože viete, ako to funguje, ako sa schvaľujú zákony, ako bežia procesy v e, samozpráve. Takže z tohto asi môžete vychádzať a je to pre vás dobrá východisková pozícia práve v tejto robote na NKU. Začnem, pán redaktora, asi úsmevne, že keď spomíname na to, kedy sme sa prvýkrát stretli, tak už nie sme najmladší. Ale sme oveľa bohatší o tie praktické skúsenosti, sme oveľa bohatší možno aj o pády, ktoré sme zažili. A ja nielen v kruhu mojich najbližších, ale aj všetkým mojim kolegom na Najvyššom kontrolnom úrade hovorím, že práve tie pády, práve tie nedostatky, ktoré sme v živote urobili, výzvy, na ktoré sme museli zareagovať po týchto pádoch, to je všetko to, čo nás posúva ďalej. Ja naozaj si myslím, že pre pozíciu predsedu Najvyššieho kontrolného úradu, teda tej inštitúcie, ktorá má kontrolovať verejné politiky, má kontrolovať, ako sa naklada so štátnymi európskymi finančnými prostriedkami, je práve takáto životná skúsenosť veľmi dôležitá. Aj preto túto moju silnú vec hodnotu som ponúkal poslancom pri voľbe predsedu Najvyššieho kontrolného úradu. A musím povedať, že aj pôsobenie vo vrcholovej politike. Pôsobil som vo vrcholovej politike v rokoch 1998-2002. Strana demokratickej ľavice, za ktorú som bol v parlamente, bola súčasťou koalície, ktorá priviedla Slovensko do Európskej únie. Vrátili sme Slovensko späť na cestu demokratického vývoja. Vy ako redaktor <coughs> Radia Twist asi najlepšie viete v pamäti zaloviť, aké to boli časy mečiarového vládnutia v rokoch 1994-1998. A samozrejme, tak ako sme vstúpili do koalície, ktorá nebola komfortná, kde sa stretli ľavicovo-pravicové strany KDH z SDL, tak ten vývoj ukázal, že asi na takéto vládnutie SDLK nebola pripravená. Padli sme vo voľbách v roku 2000 si na úplné dno. Dostali sme 1,36 od občanov. To bola tá prvá veľká, tak povediať, facka pre mňa z hľadiska pôsobenia v politike. Musel sa človek otriazť, opäť sa postaviť na nohy. Zistil som, že aj súkromná sféra, podnikal som takmer 8 rokov v oblasti komunikácie, prípravy a tvorby komunikačných stratégií a potom som sa aj vďaka osloveniu už nebeho Milána Vtáčnika, vrátil do komunálnej politiky. Mal som s komunálnou politikou v skúsenosti z úrovne poslanca mestského zastupiteľstva v Spiske Novej Vsi, ale byť poslancom zastupiteľstva je niečo úplne iné ako byť v výkonnej zložke. Bol som naozaj veľmi rád, že som mal možnosť pôsobiť v Bratislavskej Petržalke, pretože je to tretia najväčšia samozpráva na Slovensku. Tam som pričuchol aj k tomu, čo je o každodenných radostiach aj starostiach občana. Tak som 4 roky pôsobil na úrovni hlavného mesta, čo je opäť úplne iná úroveň ako keby malé ministerstvo, pretože riešite sociálne dopravné bezpečnostné projekty. No a pred 7 rokmi ma oslovil Karol Mitrík, ktorého som poznal aj zo Spiskenovej vsi a ponúkol mi pozíciu generálneho riaditeľa na najvyššom kontrolnom úrade. A tak som 7 rokov bol členom kontrolorskej komunity, kontrolorskej rodiny a tých 7 rokov som využil na to, aby som to, čo som tam nazberal, ponúkol poslancom pri voľbe predsedu. Vy ste spomenuli spisku novú vec a to už taká malá kuriozita je okolo tejto vašej výmeny, pretože Karol Mitrik bol odtiaľ, vy ste odtiaľ, navrhovateľka, ktorá vás v parlamente navrhla, pani Šofranko z Olano je odtiaľ, tak niektorí už žartovali, že to je spísky kontrolný úrad. No to je iba taká bočná záležitosť celého. Vašo výhodové je to, že už ste tam pracovali, poznáte procesy, takže nepotrebujete 100 dní na zoznamovanie sa, ako to funguje. Ale povedzme ľuďom, ako vlastne funguje najvyšší kontrolný úrad. Povedzme, nie je to tak, že vy by ste sa dnes dozvedeli nejaké Dozrieve informácie o nejakom štátnom podniku a už zajtra tam vaši ľudia nabehnú. Ako, aká je zhruba systém práce? Kontrola je súčasťou riadenia, aj kontrola musí byť proces, ktorý je plánovaný, ktorý vychádza zo stratégií a aby som priblížil to, aby aj vaši diváci, vaši poslucháči mali predstavu, ako to vlastne z hľadiska prípravy, výkonu a aj prezentovania záverov kontroly vyzerá, tak ak budeme v súčasnosti, ak budeme v čase 1. jún 2022, tak my už dnes máme v rámci jednotlivých odborných útvarov Najvyššieho kontrolného úradu pripravené témy kontrolných akcií. Tie témy vychádzajú z rizikových analýz, vychádzajú zo strategického zamerania kontrolnej činnosti a tie riziky analýzy, ktoré sú preklopené do stratégie zamerania kontrol vychádzajú z toho, čo my vnímame na základe odborných podkladov, dát, informácií, ktoré máme k dispozícii a ktoré máme z verejne dostupných zdrojov, tak vieme, že tam sú problémy, tam nás to tlačí, tam môže byť problém z hľadiska využívania či už štátnych alebo verejných či európskych zdrojov. My tieto rizikové oblasti popíšeme aj s konkrétnymi detailmi pre kontrolorov. Kontrolory následne na základe toho pripravia témy kontrolnej akcie, zistujeme, že či je tam kontrolná osobnosť NKU, že či tie rizika, ktoré sme popísali, naozaj vieme odkontrolovať, či sme dostatočne vyvzdelaní na to, aby sme vedeli prísť na kontrolovaný subjekt a byť nielen rovnoceným, ale aj lepším partnerom pre tých, ktorých kontrolujeme. Ak prejdú tieto témice cez plánovacú radu, ktorá je zložená z vrcholového vedenia NKU, ale aj z externých odborníkov, z ľudí, ktorí sú v externom prostredí, my takto spolupracujeme s 27 memorandovými partnermi. Ide z o akademickú pôdu ide o občianske združenia ktoré pôsobia v oblasti verejných politík ale máme tam aj partnerov ktorými sú analytické jednotky jednotlivých ministerstiev tak ak schválime tieto témy tak táto téma sa od júla do približne konca septembra preklapa do projektu kontrolnej akcie v projekte kontrolnej akcie presne popíšete tie jednotlivé rizika kladiete otázky na ktoré musí zodpovedať kontrolovaný subjekt a v novembri, v decembri sa schváluje prán kontrolnej činnosti. Teda my v decembri roku 22 presne vieme, čo budeme kontrolovať v roku 23. Máme využité kapacity personálne na 95%. Vždy tých 5% nechávame, ak prídu nejaké zaujímavé alebo veľmi horúce témy v priebehu roka. A začiatkom roka vyvzdeláme ešte raz ľudí do tých tém, do ktorých ideme, aby sme mali uistenia, že sme na takúto kontrolu pripravení a následne ideme na kontrolu subjekt, ten kontrolovaný subjekt presne vie, kto ide na kontrolu, prečo ide, aké sú rizikové analýzy, teda my nie sme nejaká zásahová jednotka, ktorá vtrhne sa zatvorené dvere na ministerstvo napríklad pôdohospodárstva a sme tu a zajtra vyvodzujeme dôsledky voči tým, ktorí zle rozhodovali. A tak prídeme na kontrolu, na ten kontrolovaný subjekt. Kontrola trvá z pravidla od 3 do 6 mesiacov, píšeme závery, odporúčania, ale čo je najdôležitejšie, tak každé naše konštatovanie, že sme zistili nedostatok, že sme tam identifikovali a sa nám potvrdil ten problém, ktorý sme popísali v rizikovej analýze, tak na to, aby sme mohli urobiť záver, že áno, je to tak, potrebujeme minimálne dva dôkazy. Teda ak my niečo konštatujeme, tak to nie je preto, že si myslím, že mám takýto pocit, ale je to preto, lebo máme jasné verifikovateľné dôkazy a tie dôkazy nie sú spochybniteľné a to, že to takto je, nám ešte kontrolovaný subjekt podpíše e, pri preberaní protokolu z kontrolnej akcie. Poďme teraz trošku konkrétnejšie, <coughs> lebo to, čo ste hovorili teraz, je taký všeobecný postup. Napríklad zoberme si nákup stíhaček pre našu armádu, ktorý sa urobil ešte za predchádzajúcej vlády, keď bol premiérom Petel Pellegrini, ministrom obrany bol Peter Gajdoš z SNS. A vy ste zhruba pred rokom mali k tomu takú tlačovku, zanalizovali ste to a potom po čase ste sa k tomu vrátili. To by mala byť tiež taká, taká ďalšia činnosť NKU, nielen urobiť nejaký výstup niekedy, ale aj po čase nejak sa pozrieť na to, či sa náprava urobila. Takže skúsme sa o tomto obrovskom nákupe, najdrahší obranný nákup v histórii Slovenska, tak ste to nazvali, vrátiť čo sa vtedy ukázalo a ako sa z tohto ako štát poučiť, aby naozaj s tými verejnými peniazmi sa narábalo čo najefektívnejšie? Mnohí nám kladli otázku, prečo ideme kontrolovať nákup stíhačiek F-16, aký sme my odborníci na to, že či Slovensko potrebuje alebo nepotrebuje tieto stíhacie lietadla a prečo chceme túto vec posudzovať s dvoj- alebo trojročným odstupom. Moja odpoveď začína práve pri tom poslednom kladení si otázky že prečo s dvoj- a trojročným odstupom? No preto, lebo všetky európske kontrolné inštitúcie kontrolujú ex post. My nemôžeme vstupovať do procesov rozhodovania, do procesov vykonávania tých rozhodnutí, lebo by sme boli spolu zodpovední za tieto procesy a už by sme nemohli vykonávať nezávislú externú kontrolu. Preto my na 95% kontrolujeme veci ex post a kontrolujeme s ročným, dvojročným alebo trojročným odstupom. Takto sme sa pozreli na proces schválenia schvalovania nákupu a modernizácie vzdušných síl v ozbrojených sílach Slovenskej republiky a preverovali sme, že či k tak významnému nákupu a tak veľmi zaťažujúcemu rozpočtu, ktorý je na úrovni 6,5 miliard eur, či tento rozpočet a tieto finančné prostriedky, ktoré budú musieť zaplatiť občania Slovenskej republiky prostredníctvom daní, že či tento proces bol transparentný, či bol podložený odbornými analýzami a že či proces schvalovania splňal princípy transparentnosti. My sme nikdy nehovorili o tom, že či sa mali nakúpiť F-16 v počte 10, 12, 16 kusov. Nám chýbali vecné argumenty z ministerstva obrany. Tí, ktorí sa podielali na tomto nákupe, nám nevedeli zdokumentovať, že prečo sme sa rozhodli pre ten počet lietadiel. Nemali analýzy, nemali dôkazy. Tvrdili, že sa o tom diskutovalo, ale neexistovala žiadna stopa a potom vy nemôžete mať uistenie, že ten proces bol transparentný a že sme to nakupovali preto, lebo to má logiku a že to vychádza z potrieb ozbrojených síl Slovenskej republiky. Zároveň sme konštatovali, že vy nemôžete použiť len jedno číslo, nemôžete hovoriť len o cene tých nakúpených stíhačiek, ale musíte hovoriť aj o všetkom tom ostatnom, teda o saporte, o podpore, o, o upgradech, ktoré tie stíhačky z hľadiska využívania informačných systémov potrebujú. Musíte hovoriť o tom, že stíhačky F-16 nemôžu pristať na letisku sliaž len tak, a môžeme, alebo lepšie povedané, nemôžeme ich dať do hangárov, ktorých dnes hangarujeme MIG-29, preto musíte zrekonštruovať celé letisko, musíte celú tú infraštruktúru bezpečnostnú nastaviť tak, aby neprišli nejakí špecialisti z iných krajín a za 24 hodín by vám čekli F-16 a tí, ktorí to vyrábajú, by mali hlavu v smutku, pretože by presne vedeli, že o čom ten stroj z hľadiska bezpečnostných a vojensko-taktických informácií je. A preto aj ten rozdiel v sumách, pretože ono to bolo komunikované vtedejším premiérom a ministrom, že obstarávacia cena je 1 miliarda 900 miliónov, ale vy presne toto, čo ste teraz povedali, tie všetky náklady, ktoré s tým súvisia, sú až 6 miliard a vyše celkové odhadové náklady na obstarávanie týchto lietadiel a ich následnú prevádzku počas 40 rokov. Hej, čiže to je tiež veľmi dôležité pre tých vašich kontrolách stále zdôrazňovať a vysvetľovať aj laické verejnosti, že vy tu nie ste nejakí šikanisti, ale ide aj o to poučiť sa a narábať naozaj efektívne s verejnými peniazmi. Z tých kontrol, ktoré ste robili doteraz, alebo vaši kolegovia, Máte dojem, že mnohé chyby vyplývajú zo systémov, ktoré sú nastavené, ako sa narába so slovenskými a európskymi peniazmi, alebo tam nachádzate pomerne často aj nejakú zlomyselnosť a nekalé úmysly a povedzme kradnutie a korupciu? Veľmi otvorene musím povedať v tejto relácii, že je to hlavne o systéme my nie sme policajti, moji kolegovia kontrolóri nie sú špeciálne cvičení na to, aby odhaľovali korupciu, aby sme pristihli niekoho pri tom, ako prebera úplatok, to nie je úloha kontrolnej inštitúcie. My máme dávať odpoveď na otázky, či tie verejné prostriedky, ktoré boli použité, či boli použité v súlade so zákonom, nie v súlade s trestnoprávnym konaním. Tam určite uznáte, pán redaktor, že veľmi zlyhávali policajti, veľmi zlyhávali všetky orgány činné v trestnom konaní a častokrát si ľudia mysleli a dôverovali už len NKU, že my sme tí, ktorí odhalíme korupciu a niekoho pristihneme pritom, ako niekoho uplaca. Preto veľmi otvorene hovorím, že niekoľko rokov poukazujeme na to, že je problém systém v systéme. Vy, ak by ste čestne povedali áno, armáda Slovenskej republiky, z hľadiska toho, aby sme splnili záväzky k Severoatlantic, aby sme mali ochranený vzdušný priestor, aby sme vedeli robiť podporu pozemných síl nielen z hľadiska možného potenciálneho vojnového konfliktu, ale aj pri výcviku, tak potrebujeme takýto konkrétny počet lietadiel. Ale nemôžete povedať, že potrebujeme len takýto počet lietadiel za sumu 1,9 miliardy, pretože vy potrebujete vyškoliť pilotov, vy potrebujete nastaviť technický personál, potrebujete na to vybudovať infraštruktúru, potrebujete tam započítať všetky tie prevádzkové technické náklady, ktoré s tým súvisia. Potrebujete zadefinovať, koľko hodín tie lietadla nalietajú, aby to bolo efektívne. A na základe všetkých týchto informácií potom je potrebné povedať verejnosti, že táto vec, ktorá je v životnom záujme Slovenskej republiky, ale nielen v záujme Slovenska, ale aj v záujme plnenia záväzkov si k partnerom, čo sa týka členstva v Seroatlantickej aliancii, tak na obdobie najbližších desiatich rokov budeme zaťažovať verejný rozpočet. My sa budeme musieť s prostredníctvom daní poskladať na sumu 6,2 miliardy. A to sme my kritizovali, že takéto analýzy, takéto dôkazy, v ktorých by sme mali uistenie, že takto vynaložené peniaze sú efektívne a naplňajú ten účel, za ktorým sa idú minúť, že by boli podložené tými odbornými analýzami. Teda toto je, pán redaktor, úplne najpodstatnejšie, že prečo hovorím, že je tu problém v systéme, lebo ak chcete niečo odkontrolovať, či ste splnili pravidla hospodárnosti, ale aj efektívnosti a či to prináša aj tie benefity, pre ktoré ste to robili, musíte mať na začiatku zadefinované práve tieto kritéria. Vy nemôžete, keď skončíte ten projekt, povedať, tak splnilo a pýtame sa na základe čoho. Chceli sme, aby to zlepšilo zamestnanosť v regióne o 10% alebo o 15%, alebo sme chceli zamestnať 150 ľudí, ktorí sú v zozname nezamestnaných. Takéto merateľné ukazov v rámci fungovania Slovenskej republiky nám chýbajú naprieč celým systémom a len keď začneme pripravovať politické rozhodnutia, ak politici budú rozhodovať, výsostne je to ich právo rozhodnúť, áno, ideme do nákupu F-16, alebo ideme vybudovať nový mytný systém, alebo ideme podporovať marginalizované rómske komunity, tak to nemôže byť o tom, že len ideme túto vec urobiť, musia byť analýzy a musíme vedieť, že ak vynaložíme na tento projekt 200 miliónov miliónov, tak za tých 200 miliónov tá spoločnosť dostane takéto benefity. A potom nastúpi kontrolný úrad a nebude posudzovať, že či tí politici rozhodli správne alebo nesprávne, lebo to je ich zodpovednosť. My máme posudzovať, že či to, o čom oni rozhodli na základe ich poslania a ich kompetencií, či tie ciele a ukazovatele, pre ktoré to urobili, či sa naplnili alebo nenaplnili. Mhm. Hovorili sme už aj teraz čiastočne o spolupráci s inými orgánmi. Ak sa to dá povedať, ako spolupracujete povedzme s políciou, s tajnou službou a potom aj s tým, ako sa narába s vašimi výsledkami, lebo vy na niečo prídete a poviete, toto navrhujeme zlepšiť, takéto odporúčania máme. Dávate to parlamentu, výborom, ktoré by to mali analyzovať, najmä tie ekonomické, finančne, hospodársky, pre verejnú správu, dávate to aj najvyšším ústavným činiteľom. Čiže toto je veľmi dôležité, že vy si robotu urobíte s dobrým Úmyslom pomôcť republike ako celku efektívne narábať s peniazmi, no ale potom čo s tým? Ak som povedal, že vidíme veľa nedostatkov a veľa rizik v systéme, tak ten systém neviete zmeniť v, pri kontrolovanom subjekte. Vy neviete povedať štátnemu podniku alebo miestnej samozpráve, že robte to inak, lebo oni mnoho vecí robia tak, ako im umožňuje zákon. A chceme zabrániť tomu, aby sa nedostatky a tie problémy, ktoré sme zistili a identifikovali v rámci kontrolovaných subjektov, neopakovali, musíte ísť tam, kde sa to môže zmeniť, a to je vláda alebo parlament. A my sme predlženou rukou parlamentu, ak hovorím o kontrole, pretože najvyššou kontrolnou inštitúciou v demokratickej spoločnosti je parlament. A práve v ostatných 7 rokoch sme cítili, práve to, že nám chýba bodka. My sme mnohé veci identifikovali v teréne, sme to popísali, mali sme na to dôkazy. Na základe odbornosti a skúsenosti mojich kolegov kontrolorov sme navrhli odporúčania, ako zmeniť legislatívu, aby to, čo sa robilo zle, aby sa neopakovalo. Ale nemali sme tú bodku. Tam sme skončili, preto sme presadzovali už s bývalým predsedom Karolom Mitrikom, aby sa zmenil zákon. Ostatné dva roky so správami o výsledku kontroly chodíme do parlamentu. Poslancom dávame odporúčania, aby zmenili legislatívu, aby zmenili kompetencie, aby zaviazali ministra vo vzťahu k, napríklad k nejakému štátnemu podniku, štátnej akciovej spoločnosti, napríklad Národnej ďalničnej spoločnosti, aby to robili inak a tak, tým pádom nie je len tlak na kontrolovaný subjekt zo strany NKU, ale aj zo strany tej najvyššej inštitúcie v demokratickej spoločnosti a to je parlament. Teda našli sme, pán redaktor, túto bodku, ktorú sme nemali a to je veľmi dôležité práve na tie systémové zmeny. V ostatných dvoch rokoch aj vďaka práci NKU sa menili zákony v oblasti životného prostredia, zmenil sa zákon, ktorým pomáhame regionom, kde je vysoká miera nezamestnanosti. Teda musím naozaj otvorene priznať, že na rozdiel od minulosti dnes, cítime, že naša práca má oveľa väčší zmysel, že nachádzame to porozumenie v parlamente a poslanci v mnohých prípadoch naše odporúčania preklapajú do uznesení, ktoré ministri musia plniť. A keď sme pri e, k spolupráci napríklad s orgánmi činnými v trestnom konaní, s policajtmi, ale aj inštitúciami, ktoré pôsobia v rovine utajenia, máme množstvo informácií aj od Slovenskej informačnej služby, dávajú nám informácie na vedomie, ktoré my potom vyhodnocujeme, preklapame ich práve do rizikových analýz a častokrát vykonávame kontroly aj na základe týchto informácií, dát, ktoré sme vyhodnotili a považujeme ich za vážne. Vidíme tam významné rizika a preto ideme do kontroly. Našu spoluprácu sme preklopili ešte do efektívnejšieho využitia tej jednej strany aj druhej v tom, že ak sme v kontrole a vidíme tam možné trestnoprávne konanie štatutárneho zástupcu alebo iných zamestnancov kontrolovaného subjektu, už počas výkonu kontroly komunikujeme s policajtmi, už v priebehu kontroly oslovujeme prokuratúru, snažíme sa s nimi prísť k záveru, že či áno, toto splňa pravidla alebo podozrenia na to, že sa vznestie trestné oznámenie či za zneužívanie pravomocí verejného činiteľa, alebo za porušenie povinnosti pri správecu z jeho majetku. A keď končíme kontrolu, tak automaticky pri ukončení kontroly môžu nabehnúť na daný súbiek, môžu začať konať orgány činné v trestnom konaní, policajti môžu vzniesť trestné oznámenie a môžu sa vyvodzovať dôsledky voči tým, ktorí vo verejnej štátnej funkcii zneužili alebo porušili zákon predchádzajúcich rokoch sme boli svedkami toho, ako sa robili veľké zatýkania aj v takých oblastiach, kde by ľudia očakávali takú tú zásadnú spravodlivosť, že títo budú odolávať rôznym korupčným pokušeniam. Robili sa záťahy na policajtov, na prokurátorov, na sudcov. Otriaslo to spoločnosťou, lebo naozaj to bolo vo veľkých počtoch ľudí a vo veľkých objemoch finančných všetci sme ľudia a sme rôzne náchylní na pokušenia, ktoré sú voči nám kladené. Ako máte na úrade nastavený systém kontroly kontrolórov, aby sa to nestalo, že niekto niekam ide a predá ten konečný verdikt, že si ho niekto kúpia, vypracuje takú správu, aká by sa niekomu hodila? Keďže Slovenský najvyšší kontrolný úrad je členským štátom alebo členskou organizáciou Európskej organizácie Eurosaj aj medzinárodnej Intosaj. Tieto medzinárodné inštitúcie majú schválené metodické dokumenty, majú schválené princípy, pravidla aj z hľadiska fungovania vnútornej kontroly a možno to nám pomáha v tom, že nielen my sme si nastavovali systém vnútornej kontroly, ale máme nastavené pravidla, ktoré sa uplatňujú vo všetkých kontrolných inštitúciách práve preto, aby ste neposielali na kontrolovaný subjekt človeka, ktorý by mohol byť spojený s niekým. Máme nastavený systém trojúrovňovej kontroly z hľadiska toho, že vykonávame kontrolu na úrovni vedúcich štátnych zamestnancov, ale aj nestraného senátu, ale máme aj nastavený systém vnútornej kontroly kvality, kde priebežne hodnotíme to, že či tie projektové ciele, ktoré máme zadefinované v projekte kontrolnej akcie, či sa naplňajú. Teda máme trojúrovňovú kontrolu a ešte, čo je veľmi dôležité, kontrolu nevykonávame s jedným alebo dvoma kontrolormi. Minimálny počet kontrolórov sú traja, ale okrem toho máme kontroly, kde sú 5, 8, 10. Máme veľké celoslovenské kontroly, kde je 50 kontrolorov a čím viac očí, čím viacej ľudí, tým lepší systém vnútornej kontroly. A čo je úplne najpodstatnejšie, ak kontrolná akcia je projekt, ak máte presne zadefinované, čo sú rizika a máte zisťovať, či tie rizika sa potvrdili alebo nie, práve s tými 6, 8, 10 očmi, tak už to je prvý predpoklad toho, že sa to nemôže stať. Samozrejme že aj na najvyššom kontrolnom úrade môže vzniknúť podozrenie. Ja za moje pôsobenie 7-ročné na NKU som dvakrát riešil podozrenie, ktoré prišlo z externého prostredia. V ten moment nasadzame, nasadíme ľudí z útvaru vnútornej kontroly kvality, z vnútorného auditu, sú to nestranní ľudia. V ten moment tí ľudia, ktorí sú podozriví, že by mohli byť nenestranní a že by mohli napríklad sa snažiť niečo ovplyvňovať, musia byť... Uh, uh, stiahnutý z výkonu kontroly a do dvoch týždňov musíte preveriť všetky tie podozrenia. Ak sa potvrdia, samozrejme vyvozujete dôsledky. Ani v jednom z tých dvoch prípadov sa to nepotvrdilo a sme zistili, že to bol úplne cieľený ťah kontrolovaného subjektu a ľudí, ktorí tam boli, aby spochybnili kontrolóra, ktorý prišiel na podvody, ktoré sa na kontrolovanom subjekte diali a zneužil to, že sa vydal za iného človeka a podsunul takúto informáciu hm. na NKU. Naozaj som bol hrdý na mojich kolegov, bolo to veľmi nepríjemné pre tých, ktorí sme stiahli z kontroly, ale sme im povedali, že to nie je len v ich záujme, ale aj v záujme inštitúcie, lebo ak by čo len raz sa potvrdilo to, že moji kolegovia nekonali čestne, nekonali transparentne a odborne, tak to výrazným spôsobom nabúra tú dôveru, ktorú dnes NKU vo verejnosti má. Hm. Osobná otázka. Stalo sa vám za tie roky tam, že by ste mali telefonát zhruba takéhoto typu milý ľubo, poď na kávu, mám problém, potrebujem niečo vyžehliť. Neviem, či je to tým, že ma ľudia poznajú tak ako vy, pán redaktor, za tých 25 rokov, ktoré som vo verejnom živote, nie je so mnou spojená žiadna kauza a bol som vo významných pozíciách aj na tej najvyššej, ale aj na veľmi významnej komunálnej úrovni aj teraz na NKU. Musím vám povedať, že keď ma niekto prosí, že či by som sa nemohol opýtať, že ako niečo urobiť teraz, nemyslím vo vzťahu ku kontrole, tak hovorím tým ľuďom, viete čo, ale ja proste nemôžem ísť do toho, lebo ja keď sa opýtam, v ten moment bude strach, že či to nemyslím ako nejakú fintu na tú druhú stranu alebo niečo, radšej im poviem, urobte si to sami. Naozaj si myslím, že je dôležité, ak človek chce pôsobiť vo verej inej funkcii, mal by sa držať nielen hodnot, ale mal by si uvedomovať, že raz v tej funkcii skončí, po ňom niekto príde a ten niekto iný môže preveriť, že či konal transparentne, zákonne a aj zodpovedne. Teda tá priama cesta v živote je vždy dôležitá, ona je trnistá, ona bola veľmi komplikovaná najmä v ostatných 8 rokoch, najmä za vlády tej predchádzajúcej alebo vlád predchádzajúcich, pretože ak ste niečo kritické povedali vo vzťahu k ministrovi za tú alebo inú koaličnú stranu, hneď bol oheň na streche, tak sme si častokrát odniesli, že sme účelo tendenčný. Boli sme na rokovaní vlády s bývalým predsedom Karolom Mitrikom, keď sa prerokoval mitný tender, mitný systém, a kde sa vôbec nediskutovalo o tom, že čo sme zistili a kde je problém z hľadiska výberu mýta, ale celá tá diskusia niekoľko takmer hodinová sa niesla v tom, že ako sme si dovolili poškodzovať dobre meno vlády, členov vlády a prečo sme do tejto kontroly išli práve teraz. Samozrejme, že sme sa im snažili vysvetliť, no ale tá kontrola je už druhá v poradí. Tá kontrola bola preto vykonaná, lebo sme ju mali v pláne kontrolnej činnosti. Ten plán je zverejnený na našej oficiálnej stránke. I don't know. ale proste tí politici sa snažia častokrát vidieť za výsledkami kontroly to, že ich chceme nejakou palicou byť a vôbec to neberú ako aj za oslobodenie. Pretože vy ako minister častokrát nemôžete zodpovedať za 500-600 zamestnancov, ktorých máte pod sebou. Aj tam sa môže vyskytnúť čierna ovca a práve systém vnútornej, ale aj externej kontroly vám dáva uistenie, či tí ľudia to robia odborne, či tí ľudia to robia podľa zákonov a práve každý rozumný minister, každý rozumný generálny riaditeľ štátneho podniku by mal využívať internú kontrolu práve na uistenia sa, že tí ľudia nezneužívajú systém, neklamú, nepodvádzajú, neberú úplatky. Ale nepoviem nič nové v tejto relácii, pretože to niekoľkokrát hovoril aj Karol Mitrik v plene Národnej rady, že na Slovensku sa prestala nosiť interná kontrola. My sme úplne ochromili internú kontrolu, nám vadili zistenia vnútorných kontrolov. Dostali sme to, tak povediať, na bod mrazu. A to je asi tá najväčšia výzva a apel aj z mojej strany prostredníctvom vás na vnútorných kontrolorov, aby si začali svoju prácu robiť oveľa čestnejšie, aby sa nebali pomenovať problémy. A možno je potrebné nastaviť aj zákon tak, aby chránil tých ľudí, ktorí upozorňujú na tieto nedostatky. Lebo ak sme aj my v minulosti kritizovali človeka, ktorý mal na starosti rozpočet alebo účtovníctvo, tak to bol bežný zamestnanec my. Ministerstva. Ak dnes hodnotíme verejné politiky, ak dnes hodnotíme nákup F-16, tak to už nehodnotíme a nekonštatujeme chyby, nedostatky vo vzťahu k zamestnancovi ministerstva alebo štátneho podniku, ale už hodnotíme manažerské zručnosti, rozhodovanie tých najväčších predstaviteľov a častokrát sme až na úrovni ministra, teda člena vlády. Posledná otázka. Dá sa zhruba odhadnúť, koľko verejných peňazí prácou NKU sa podarilo zachrániť pre Slovenskú republiku ako celok výsledkami kontrol, návrhom opatrení, aby sa veci zlepšili, aby sa naozaj či už so slovenskými alebo európskymi peniazmi nakladalo čo najefektívnejšie. Je to zaujímavá Poznámka alebo pripomienka, pán redaktor, možno aj z hľadiska nastavenia určitých merateľných ukazovateľov vo vzťahu k rozpočtu Najvyššieho kontrolného úradu, tým, že my nepôsobíme na úrovni správnej inštitúcie, teda my nemôžeme vymáhať nejaké sankcie, nedostatky, my častokrát vieme si sami pre seba zhodnotiť, že akú aké šetrenie, aké úspory sme mohli vlastne dosiahnuť z hľadiska tejto krajiny, aj vďaka tomu, že sme boli na kontrole, že sa prijali opatrenia. Ak hovorím napríklad o jednom z najväčších problémov v tejto krajine, a to je fungovanie PPAčky, Podohospodárskej platobnej agentúry, tak vďaka našim kontrolám sme prvýkrát v histórii NKU konštatovali, že systém, ktorý bol nastavený v rokoch 14, 15, 16, 17 a aj 18, že... U nás vyvolal pocit, ťažko korupčného prostredia a netransparentného a preto sme tieto zistenia odstúpili orgánom činným v trestnom konaní. Aj preto sa zastavili niektoré čerpania a možno týmto spôsobom sme zachránili desiatky, ak nie stovky miliónov danovým poplatníkom, ktoré by sa niekde uliali a vôbec by neboli použité na ten účel, pre ktorý mali byť použité. Ak si vezmem druhý príklad, to je um, digitalizácia a informatizácia zdravotníctva. Vykonali sme kontroly na projekt e-zdravie. Aj vďaka našej kontrole sa zastavilo nezmyselné vydávanie nových preukazov v súvislosti s fungovaním tohto informačného systému. Tam sú náklady, ktoré mali byť na to vynaložené na úrovni približne 50 miliónov eur. Teda toto je konkrétne číslo. Pri PPAčke to je len mňou odhadované číslo. Ale musím povedať, že ak kontrolujete verejné politiky, ak kontrolujete systém a urobíte jednu systémovú zmenu cez legislatívu, ktorá zabráni tomu, aby sa chytrilo by neopakovali, tak sú to častokrát niekoľko miliónové, ak nie miliardové šetrenia. Aj verím, že vďaka našej kontrole v Národnej diaľničnej spoločnosti sa nový tender na mýtny systém nastavil tak, že z tých peňazí, ktoré sa vyberú na mýte na diaľničných známkach, že nebude smerovať do rozvoja cestnej infraštruktúry 10-15 z vybraných zdrojov, ale že bude tiec 60-70 A v ten moment si opäť môžete povedať, že tá Národná autorita pre oblasť externej kontroly prispela k tomu, čo má, čo je jej poslanie, že sa z verejnými prostriedkami, s verejným majetkom naklada hospodárnejšie, efektívnejšie a že aj vďaka našej činnosti sú politici a tí, ktorí rozhodujú o týchto prostriedkoch, nutení rozhodovať lepšie a vo väčšom verejnom záujme. Ďakujem veľmi pekne, nech sa darí vám i vašim kolegom a keď sa počase stretneme, povedzme, tak aby sme si vedeli rozobrať už rôzne práve takéto výsledky, aké vy ste naznačili, že vašou prácou pomôžete k republike ako celku, aby naozaj to nakladanie s peniazmi bolo čo najefektívnejšie. Všetko dobré vám prajem Pán a redaktor. takisto divákom. Pán redaktor, ja vám chcem ešte poďakovať za pozvanie a chcem vás ubezpečiť, že ak ma pozvete, aby sme hovorili o ďalších konkrétnostiach, tak veľmi rád prídem, lebo aj takéto diskusie pomáhajú meniť veci verejné na Slovensku k lepšiemu. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Všetko dobré prajem všetkým. Dovidenia. Dovidenia.